Vítam vás u nového videa. Ak vidíte, tak som tu v N-City, čo som vám slúbil part 2 a dneska idem poraziť draka, ale dneska tu nie som s Toxic Matým. Takže pôjdem sám poraziť toho draka, takže mohli by sme ísť na to, ale ja ešte predtým idem ešte vylútiť hento Ancient City, čo je tu. Nice, som tu. Enrody si nebudem ťažiť, to som si už ťažil. Tu je šalker nejaký. Šalkerov, tu je milión. Netrafaj ma, kamo. Koľko tu je tých vecí? Nice. Strašne veľa šalkerov tu je. Tu je nejaká česká, tá hlavná. Ukážeme dole, myslím. Nice. Čo je v českej? Ako nie je to najlepšie, ale ako berem, dobre. Zoberiem si tie veci. Prečo ich nebrať? To by sme asi mali. Idem do tej ďalšej, do tejto. Kamo šalker, ho zabijeme. Nech mi nedá hlavne levitáciu. Aha, on sa teleportol. No dobre, tak teraz keď dostanem levitáciu mi to nevadí. Hej, proste všetkých zabiť, rýchlo. Idem po nich, kam dajte levitáciu. Nice. Nice. Kámo, koľko ich tu? Teraz si budem musieť dať chestplate. Strašne berú tí šalkrovia. Vládka. Tu jak veľa šalkrov. Oh my god. Nebolo to sípakový, kámo. On sa teleportuje, kámo. Sípak. Jasné. A tu ešte nejaká oh my god. Meč je docela dobré. Ja si zoberiem šalker. Dámy a pánovia, ja si ešte vykraftím jeden šalker box na rýchlovku. A ešte česku si musím vykraftiť. Jednu, krása. Dám česku, dám šalkere. Nice, mám šalker box. A tam si dám nejaké tieto, tam si dám tieto veci. Armorové veci a tak. Dám si tam rýchlo nástroje. Bum. Shelly si dám tam. Tu je Enderman. Toho akože nebudem zabíjať, prečo? Oh my god, kámo. Mám levitáciu. Však nám nevadí, dám water bucket. Dúfam. Však ja sa nezabijem, však mám chestplate. Čo hovorím, easy. No dobre. Aj odtade to dám water bucket. Čo hovorím. Dáme levitáciu, krása. Tam pôjdem, ten sa teleportol. Ešte tu je shell. To si zoberiem. Si tam padnem za ním. Skočím water bucket dole. Nice. To bolo pekné. Tieto enrody, akože môžem si to naťažiť. Ale už som si ich naťažil dosť. Mám ich v shulker boxe. Dobre, akože ja to tu nechcem nejak celé lútiť, lebo hovorím, že minulé s Toxic Matým, ktorý som vylútil. Chcíme, ty sa určite teleportol. Aha. Čo, tady to som bral veci. Nice. Ešte tu je nejaký. Nice. Ešte. Nice, čo je v českej. Kámo, nič moc. Ender česku si vyťažím určite. Trojen šalker. Myslím, tam dám všetky tieto veci, čo mám. Nice. Kámo, kde je ten šalker? Nice.
Kamo, ešte, tu je strašne veľa šalkrov tu je. Idem asi hore. Ja som nemal elitru, kamo. Našťastie, že mám ešte reflexy. Enderman ide po mne. Pôjdeš, zabijem šalkrov. Mám elitru. Tu je loď. Zoberiem si dračiu hlavu. Znova. Nice. Mám dračiu hlavu. No to nepotrebujem. No dobre, čo tu máme? Tu bude... čo? Instant health. No zase nemám priestor. Kámo, prečo tu není šalkor? Divne. Dobre, tu už je elitra. Dnes tam všetky veci, napríklad tieto instant healthy, toto. Však drevo tu môžem nechať, no tak. Crafťak tiež. Elitru si zoberiem. Ale určite si nevymením, lebo tu mám enchantovanú. No, veci, fire protection, železné boty. Ja to podávam, ja to nepotrebujem. Niekto čo nemá, môže mu dať nejaké veci. Dobre, na toto ten druhý shulker box. Nájsť tam nástroje, to je moja lopota. Dobre, mám všetko. Nič nezostalo. Nice. No dobre, myslím, že mám všetko. Ja litru by som mal mať v shulker boxe. Tam niekde. To nepotrebujem. Hore tam nič není. Dobre, dobre. Myslím, že je čas ísť poraziť Ender Draka, tak dúfam, že nechcípnem. Ako nevylútil som to všetko tuto sme vylútili, ale tuto nie. Ale keď niekto príde, tak nech si to vylúti. Ja nebudem brať viacej veci. Viete, tu sme boli, sme si naťažili nejaké bloky z Toxic Mafia. Dobre, myslím, že môžem ísť naspäť, takže čau Ancient City. Dúfam, že sa ešte uvidíme. Jak vidíte, mám môj skin. Nešiel mi nainštalovať náš môj pravý skin. Vidíte, mám tam aj Elnino. Počkajte. Potom vám ukážem. Čakať, idem dole a ukážem vám. Vidíte, mám tam aj že Ečko. Čakaj, toto si dám dole. Vidíte? Sam som si ho vytváral, ale nešiel mi nainštalovať, ale už ho mám. No dobre, tak idem naspäť a ozvem sa, keď budem tam. Dámy a pánové, som tu, po dlhej ceste a dobre, môžeme ísť na to, mám elitru, takže malo by to byť ľahšie. Jeden, potom ešte, tu je kde? No prečo sú tu není krystaly? Kto ich poničil? Ako bude to ľahšie pre mňa, ale kamo, kto ich zničil? Musel byť Toxic Mafia, lebo nikto iný tu nebol. No dobre, ja idem na draka. Oh my god. Také zablokovaný úplne. OK. Dostal Ender Drak. Musíš zdať to. Enderman ide po mne. Čakám, Enderman. Kámo, budem si musieť dať pod seba vodu. Aby tie Endermani nešli po mne. Dva teatro. Idem po ňom, to sa kepkol. Kámo, strašne ten drak bol nahlas. Určite. Dobre, máme to. Máme SMPčku, sme porazili draka. Kámo, nice. XPčka veľa. Je zakázané zobrať Endervajco. To nemôžem. To je zakázané, to bude na event. Tu bude event v endu. PvPčko, to ešte uvidíte všetko. No, tí Endermani si pávajú na toto. No dobre, tak myslím, že to bolo dosť ľahké poraziť toho Ender Draka, keď mám takéto veci.
Takže Ender Pearl to si dám sem. Nice. Dobre, tak ja idem do portálu. Príbeh, kámo. Skip. Dobre, dámy a pánové, som tu. Tu máme celé ešte veci, tu máme. Tak, dobre, na si môj šalkre nemôžem zabudnúť. Nice. Dobre. No dobre, dámy a pánové, ja idem ešte asi vyľútiť toto. Stronghold. Nejaké knížky idem pohľadať ešte. Nice, mám knihovnu. Idem sa tu pokúkať. Hore tu by mali byť knižky niekde. Česká tu nikde nie je, akože. Aha, tam dole je jedna. Aha, tu je. Musím toto odkúpať. Oh my god, kámo. Toto sú knižky docela dobré. Blast Protection 4, Unbreaking 3, kámo. Tieto veci. Veľmi som, že to asi podávam do žalkerboxu. Ja tie bloky proste podávam sem všetko. Mám si to vydredím doma. To je jedno. Papier môžem zobrať. Ešte tu dole je česta. Protection 3, ako dalo sa aj lepšie. Nevadí. Ako knižky, neviem, či sa budem ťažiť, mám doma knižky. Sem to pohážem. Nice. Dobre, to je myslím všetko. Tak. No takže dámy a pánovi, ja idem na povrch. Som našiel cestu. Áno, tu je naša cesta. Tak idem Elytrou hore. Som to mal najľahšie. Dobre, tak som na povrchu. Takže dámy a pánové, dúfam, že sa vám video páčilo. Toto bol part 2 Dungeon City. Také menšie video, ale som vám to slúbil. Keď sa chcete dostať na Alien SMPčko, stačí mať like, odber a zvonček. Ja budem náhodne vyberať nejakých členov. No dobre, ja idem domov. Dobre, tak preto hovorím, dajte like, odber a zvonček. A na budúce môžete byť aj vy na SMPčku, možno práve vy. No dobre, ja sa s vami lúčim. Zatiaľ, čau.